Povedzme, že životopis a motivačný list už máte napísané, ostáva len poslať. Pozor, je tu ešte pár krokov, ktoré vám môžu veľmi zvýšiť šance. Ako prvé si vo firme prečítajú ten e-mail, s ktorým posílate dokumenty. Aj tam už sa dá veľa pokaziť, preto by mal byť slušný, zvykaním a bez chýb. No a pri chybách ostaneme. Ako druhú vec, možno mi to neuveríte, ale tam v tej firme naozaj budú čítať tie dokumenty, ktoré ste im poslali. No a prvý dojem je dôležitý a nič ho nepokazí tak rýchlo ako zlá gramatika a štilistika. Hrúbka v texte je v podstate to isté ako ponožky v sandáloch. Je to signál, že ste sa na niečo ale totálne vykvajzli. Tretia vec, čo váš budúci zamestnávateľ urobí, je, že si vás vygoogli a pozrie si váš Facebook. Každá jedna fotka zo žieračky a každá jedna blbá lajknutá stránka vám odoberá vody. Vy si môžete hovoriť, že toto je predsa vaša pravá tvár. Áno, e, to je možné, ale ani v prvý deň školy ste spolužiakom neukazovali, že viete prdieť na podpazušie, no tak ani váš zamestnávateľ nemusí hneď a zaraz zistiť, že sa viete ožrať ako doga. Nemusíte všetko hneď mazať, stačí, keď to prepnete do režimu, že to vidia iba vaši priatelia. Facebookom personalistov je LinkedIn. To je akože veľmi nudná stránka, ale keď si hľadáte prácu, tak vám môže pomôcť. Čo tam? No, zostavte si svoj životopis, naklikajte si, aké máte zručnosti, pridajte sa do skupiny podľa profesie, no a hlavne začnite sa tam tak no, trochu strkať firme do zadku. Lajknite ich profil a lajkujte ich posty. Personalisti to vidia a keďže väčšinou majú na starosti tieto stránky oni, no to im to bude lichotiť. A to je bod, ktorý sa rata vždy. Teraz už môžete smelo poslať ten e-mail. Držím palce.